Evangelista Matúš píše: O 6 dní vzal Ježiš so sebou Petra, Jakuba a jeho brata Jána a vyviedol ich na vysoký vrch do samoty. Tam sa pred nimi premenil. Tvár mu žiarila sťa slnko a odev mu zbelel ako svetlo. V tom zaznel z oblaku hlas: Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Počúvajte ho. Drahí priatelia, máme druhú pôstnu nedeľu a dnešná stať z Evanjelia podľa Matúša hovorí o premenení. Hovorí o sláve. Hovorí o Božej sláve. Mohli by sme to vyjadriť, že toto Ježišovo premenenie je skutočnosť, kedy Otec odhalil oponu. Totiž to ukazuje, kto je jeho milovaný syn Ježiš Kristus. A je zaujímavé, že počas tejto silnej chvíle Ježiš berie so sebou 3 svojich najbližších učeníkov. Ježiš neberie dav, neberie všetkých, ale iba 3. Prečo? Pretože tento moment v Ježišovom živote je veľmi hlboký. A Ježiš vie, že hĺbku tohto momentu môže zdieľať s niekým, kto je blízko. Totižto aj v našom živote nie každý moment je verejný. Sú veci, ktoré si nechávame pre seba, ktoré ostávajú v našom vnútri, maximálne ich povieme nejakým svojim najbližším. A teda toto premenenie, táto chvíľa, ktorú Otec dáva tým, ktorí idú bližšie. Ak aj ty si ochotný vystúpiť na vrch, ak aj ty si ochotný byť blízko Ježiša, tak môžeš vidieť viac. Môžeš vidieť túto krásu. A teda premenenie je vyjadrením, zjavením Pánovej slávy. Toto premenenie však chce poukázať na to, že je tu niečo, čo mení samotného Ježiša. Aj keď nemení jeho na niečo iné, ale ukáže Ježiša, kým v skutočnosti je. To nie je nejaký upgrade, ale je to odhalenie jeho identity. Aj my v našom živote potrebujeme takéto momenty, keď nám Otec chce ukázať, že pravda o nás je táto. Nie je tá, ktorú si myslíme. A toto premenenie Ježiša vlastne pomáha učeníkom pochopiť, kto je Kristus. Vedľa Krista v jednom momente sa objaví Mojžiš a Eliáš. Vieme, že to je zákon a proroci. To chce počerknúť to, že všetko však smeruje do stredu, ku Kristovi. To Kristus je centrum. To v ňom je naplnenie. A toto je hĺbka tohto premenenia. Že aj my sme pozvaní pochopiť alebo prijať práve to, že Kristus je centrom. Kristus nie je na prvom mieste, ale je v centre nášho života. Všetko sa má točiť okolo Neho. Zaujímavé, v tejto skúsenosti zrazu jeden z 3, Peter, tam chce zostať. Keď vyjadri: Pane, dobre je nám tu. No ale však kto by nechcel zostať na vrchu, kde zažíva niečo úžasné, tento silný moment. Na vrchu však nejde len o nejaký zážitok. Ale v prvom rade tam ide o to, že učeníci, títo 3 milovaní, tam majú jasno. Oni tam majú istotu. Avšak veľmi dobre vieme, že evanjelium sa nežije iba na vrchu, v silnom momente. Po vrchu treba zostúpiť dole, žiť ten reálny, konkrétny život. Avšak skúsenosť s Otcom, ktorú tam mali a ktorú videli skrze Ježiša, tá nie je cieľom. V našom živote nie je cieľ, že mám silné duchovné zážitky s Ježišom alebo s nebeským Otcom.
Toto všetko je preto, aby to bolo posilom na našej ceste. Aby to bolo spôsobom, ako ten skutočný cieľ dosiahnuť. A to je nebeské kráľovstvo. Počujeme, že z oblaku zaznel hlas: toto je môj milovaný syn. A tu je jadro celej state. Krista totižto my nemáme obdivovať. My nemáme ho analyzovať, my nemáme o ňom diskutovať. My ho máme počúvať. Počúvajte ho. Počúvať Ježiša Krista znamená mať s ním vzťah. Vzťah dôvery, vzťah poslušnosti. A práve toto je to, čo nám pomáha kráčať v našom živote, na našej ceste. Zostup samotný je súčasťou nášho života. Vždy po svetle je návrat do reality. Do slabosti každého jedného učeníka, keď to tak môžeme povedať. Avšak realita viery hovorí o tom, že je tu i moment slávy, ale je tu i moment nepochopenia a moment boja. Toto je realita našej viery. Ten, kto však videl slávu, ak si už videl Pánovu slávu v svojom živote, tak ty vieš, komu patríš. A toto je sila a krása. Premenenie je teda nakoniec odpoveďou na to, že kríž nie je koniec, ale že sláva Pánova je silnejšia. A tak Otec dáva svojim učeníkom tento zážitok svetla preto, aby pochopili temnotu Golgoty. Keď ideš s Kristom do tmy, spomeň si na to, že to svetlo, ktoré si zažil, ktoré si videl, ti pomáha prekonať aj tmu. O tomto je dnešná druhá pôstna nedeľa. Premenenie znamená vidieť Božiu slávu. Uvedomiť si, že Kristus je so mnou, Kristus je centrom a ja ho chcem počúvať.